Prosím, nezačínaj jar hľadovaním. Toto je oveľa lepší spôsob. Poviem ti o Navarátri. Navarátri je sviatok, ktorý prichádza dvakrát do roka, na jar a na jeseň, a to práve pri zmene ročných období. Navarátri doslova znamená 9 noci bohyne. Ale ja by som sa rada pri tom slove bohyňa zastavila, pretože dnes je to také slovo, ktoré je hodne sprofanované a má tak veľa nánosov rôznych interpretácií, až nevieme, čo si pod tým slovom máme predstaviť. Ale práve v tejto esencii, v duchu Navarátri, a to slovo bohyňa predstavuje ženskú esenciu, predstavuje šakty, predstavuje to, čo je vlastne stvorené. Príroda, telo, a všetko bytie okolo nás, ktoré má formu. Slovo šakty však označuje i našu životnú silu. A ak ju dokážeme, predovšetkým my ženy, v sebe kultivovať, tak dokážeme viac cítiť, viac rozpoznávať to, čo je pre nás vhodné, to, čo nás vyživuje a čo nám robí dobre. A práve v čase Navarátri, čo je teda časový úsek daný astrologicky a tento rok vychádza jeho štart na 19. marca, je obdobím 9 dní a 9 nocí, kedy by sme si predovšetkým my ženy mali nájsť čas na seba, na svoje spomalenie, zresetovanie, vyčistenie nášho tela, ale aj našej mysle a na hlboké vyživenie.